Koľko dnes skutočne stojí postaviť rodinný dom na Slovensku? Zabudnite na staré cenníky a sľuby z reklám. Toto je reálna, hĺbková analýza trhu pre rok 2026. Rozdiely medzi pôvodným plánom a realitou dnes bežne dosahujú desiatky tisíc eur. V nasledujúcich 6 minútach si rozoberieme každú jednu položku, na ktorú musíte byť pripravení. Cena pozemku je základným kameňom vášho rozpočtu. Na Slovensku sú rozdiely priepastné. V okolí Bratislavy rátajte so 150 až 400 eurami za meter. V Košiciach je to približne polovica. Priemerný šesťárový pozemok tak stojí od 50 do 200 tisíc eur. Pozor na skryté vady. Územno-plánovacia informácia alebo ochranné pásma inžinierskych sietí môžu dramaticky zmenšiť zastávanú plochu. Až 15% inzerovaných stavebných pozemkov má v skutočnosti právnu alebo technickú vadu. Kritickým bodom je prístupová cesta. Ak pozemok nemá priamy prístup z verejnej komunikácie alebo nie sú vyriešené vecné bremená, banka vám na stavbu jednoducho neschváli hypotéku. Toto si preverte ako úplne prvé. Geologický prieskum za pár stoviek eur vám môže zachrániť tisíce. Nevhodné ílovité podložie alebo vysoká spodná voda môžu predražiť zakladanie stavby o desiatky percent. Neriskujte a investujte do odborného posudku. Inžinierské siete sú často podceňované. Poplatky za pripojenie do sústavy elektriny a plynu sú regulované štátom a v roku 2025 vás výjdu na približne 450 eur. To je však len administratívna časť nákladov. Realizácia vodovodnej a kanalizačnej prípojky je náročnejšia. Vrátane výkopových prác a revíznych šachiet si pripravte rozpočet v rozmedzi 1000 až 2500 eur, ak sú siete priamo pred pozemkom. Obrovské riziko nastáva, ak siete nie sú priamo na hranici pozemku. Dotiahnutie sieti zo vzdialenosti napríklad 50 metrov môže hravo presiahnuť 15 000 eur. Mnohé obce majú navyše stop stav na pripájanie nových domov. Od apríla 2025 platí na Slovensku nový stavebný zákon. Celý proces sa digitalizuje cez systém slovensko.sk, čo by malo v budúcnosti zrýchliť konania, no nateraz prináša vyššie správne poplatky a neistotu. Za rozhodnutie o stavebnom zámere, ktoré nahrádza klasické stavebné povolenie, dnes zaplatíte fixne 300 eur. Samotné kolaudačné osvedčenie pri dokončení vás bude stáť ďalších 90 eur. Nezabudnite na poplatok za rozvoj, ktorý vyberajú obce. Pri priemernom dome s rozlohou 120 m2 to v mestách predstavuje ďalší nečakaný výdavok okolo 3000 eur priamo do rozpočtu obce. Projektová dokumentácia začína na 1500 eurách pri typových katalógových projektoch. Individuálny projekt na mieru môže stať 10 000, ale zabezpečí vám ideálne využitie pozemku a nižšie náklady v budúcnosti. Výber materiálu ovplyvňuje nielen vlastnosti domu, ale aj vašu peňaženku. Porobetón zostáva v roku 2025 o niečo lacnejšou alternatívou, približne o 5 až 10% lacnejší na nákup oproti klasickej brúsenej tehle. Hlavnou výhodou porobetónu je však pracovná efektivita. Drážkovanie pre inštalácie je až o polovicu rýchlejšie, čo výrazne znižuje konečný účet za prácu remeselníkov, ktorých cena neustále rastie. Hrubá stavba je finančne najnáročnejšia. Aktuálne trhové ceny práce a materiálu sa pohybujú v rozmedzi 600 až 900 eur za meter štvorcový úžitkovej plochy domu. Je to gro vašej investície. Pri priemernom štvorizbovom bungalove s plochou 120 m2 si teda pripravte 70 až 110 000 eur len na to, aby ste mali hotovú hrubú stavbu bez strechy a okien. Uzavretie stavby strechou, oknami s trojsklom a rozvody technológií sú ďalšou veľkou etapou. Táto fáza si v závislosti od zvolených materiálov vyžiada investíciu 40 až 80 000 eur. Dom je konečne chránený pred vplyvmi počasia. Vykurovaniu v roku 2025 dominuje tepelné čerpadlo. Investícia je 10 000 eur, ale vďaka štátnym dotáciám z programu Zelená domácnosťam ju viete znížiť o takmer polovicu, čo robí túto technológiu veľmi atraktívnou. Ročné náklady na kúrenie čerpadlom sú výrazne nižšie ako pri plyne.
Návratnosť investície oproti plynovému kotlu je dnes odhadovaná na približne 8 rokov, pričom získate aj funkciu chladenia počas horúcich letných dní. Interiér býva pre mnohých najväčším šokom. Podlahy, dvere, stierky a maľovanie stoja pri bežnom štandarde 30 až 70 tisíc eur. Ak chcete prémiové materiály, horná hranica prakticky neexistuje. Samotná kuchyňa na mieru so spotrebičmi vás vyjde na 6 až 10 tisíc eur. Ak však túžite po kamennej pracovnej doske a špičkovom kovaní, cena sa môže hravo zdvojnásobiť. Kuchyňa je srdcom aj najdrahšou časťou domu. Nezabudnite na exteriér. Plot a terasa stoja tisíce eur. Cena za bežný meter plotu začína na 35 eurách pri pletive, ale pri luxusnom murovanom plote zaplatíte až 250 eur za bežný meter. Je to dôležitý prvok súkromia. Založenie záhrady so závlahovým systémom a výsadbou vzrastlých stromov môže váš rozpočet zaťažiť o ďalších 10 až 40 tisíc eur. Je to finálna bodka, ktorá rozostávaný objekt konečne zmení na skutočný domov. Financovanie v roku 2025 je o niečo stabilnejšie ako v lani. Úrokové sadzby hypoték sa očakávajú v rozmedzi 3,5 až 4,2 %. Výrazný pokles pod 3% je však v tomto roku zatiaľ skôr nepravdepodobný. Zlaté pravidlo úspešnej stavby znie: majte rezervu aspoň 15%. Ceny materiálov a práce sa môžu počas výstavby kedykoľvek meniť a práve táto rezerva vám zabezpečí pokojný spánok a istotu dokončenia. Oplatí sa to? Dom ponúka súkromie a stabilitu, ale byt je lacnejší na údržbu. Mesačné prevádzkové náklady moderného nízkoenergetického domu sú však porovnateľné s nákladmi na bežný trojizbový byt v meste. Keď to všetko sčítame, celková investícia vrátane pozemku sa dnes pohybuje medzi 200 až 500 tisíc eurami. Rozhoduje najmä vaša vybraná lokalita a zvolený technologický a materiálový štandard celého projektu. Ak uvažujete nad výstavbou, sme tu pre vás. Pomôžeme vám s výberom pozemku, nacenením aj s celým procesom kúpy vášho nového domova na Slovensku. Sme Soltesova Real Estate a budujeme s vami. Stavba domu je životná investícia. Urobte ju správne hneď na prvýkrát s profesionálnym tímom. Tešíme sa na vašu správu a spoluprácu. Ďakujeme za sledovanie a dovidenia pri ďalšom videu.